Zprávy televízie Severka. Pediatrické oddelenie fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline má nový elektrokardiograf. Darovali mu ho futbalisti MŠK Žilina. Finančné prostriedky získali z dražby bielých dresov z posledného ligového zápasu v sezóne 2015-2016. Prvorade je zdravie, viem, o čom hovorí momentálne, čiže naozaj sme radi, že sme mohli takto pomôcť a ako sa spomínalo, verím tomu, že to není posledné a z našej strany určite príde tá iniciatíva, aby sa v tomto pokračovalo. Prenosný prístroj, ktorý sa používa na diagnostiku zápalových ochorení a porúch rytmu srdca, bude slúžiť už aj tým najmenším pacientom. Prístroj bude použitý na jednotke intenzívnej starostlivosti pre všetky vekové skupiny. Budeme na ňom monitorovať a zaznamenávať činnosť srdca od tých najmenších detí. Máme deti od jedného mesiaca až po 19 rokov, čiže aj do dospelosti. Toto je práve tá obrovská výhoda, že to je posledná generácia, moderný, prenosný, takže po každej stránke na maximálne výhovuje. Ja myslím si, že teda sa posunieme v tej intenzívnej starostlivosti o kus ďalej. Hodnota darovaného prístroja predstavuje sumu 2600 eur, pričom 1458 eur darovali futbalisti a zvyšnú sumu firma, ktorá zabezpečuje predaj a servis týchto prístrojov. No, takéto aktivity my môžeme len podporovať a poďakovať sa, tak ako som už spomínal, že chlapci nám robia radosť nielen na športovej báze, ale aj tejto spoločenskej a nemocnica nemôže nič iné povedať, len ďakujem. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.